pozrieme sa troška na zúbok. Ako robiť tzv. kontroly. Pozrieme sa na novú funkciu Editor. Takže pozrieme sa trošička na zúbok k tomu, ako funguje kontrola pravopisov, gramatiky a tak ďalej. Ako náhle používate túto najnovšiu verziu 2021 alebo Office 365, tak poďte všetci na kartu domov, ak tam náhodou nie ste a úplne po pravej strane posledná skupina ikonka je, že Editor tento editor, táto ako keby ceruzka, ktorá vyzerá, že sa posúva, je nástroj na kontrolu. To znamená, že týmto púšťate de facto editor, kedy máte možnosť skontrolovať kvalitu toho dokumentu a tam sa rieši nielen kontrola pravopisu, ale sa riešia aj podobnosti a prehľady. Vrelo odporúčam, otvorte si prosím vás tú našu príručku, s ktorou sme pracovali od začiatku a ešte raz na karte domov ako posledná položka je editor. Kto je zvyknutý stláčať a používať kláves F7, tak F7 je horúci kláves, ktorý je dobre si odniesť z tohto kurzu. To je alternatívny spôsob, ako zapnúť ten editor. Alebo tretia možnosť ako v rozprávke. Na karte revízia je to úplne opäť prvá ikona a to je editor. Kedy sa to volalo kontrola pravopisu a gramatiky? V nových verziách sa to volá editor. Takže ešte raz rozprávame sa o editore a v tomto prípade je to skupina korektúra. Čiže vždy pamätajte, keď máte Office 365, môže to byť na domovskej obrazovke, alebo vždycky na tej revízii, dokonca starší resta posúdiť, tu je editor, alebo tu máte rovno pravopise a gramatika. Je to také, že ABC a checkmark. No, to mi v skratke spúšťa kontrol pravopiso gramatiky. Kontrol pravopiso gramatiky funguje tak, že Word má zabudované slovníky, tzv. tezaurus. Znie to ako dinosaurus, ale to je len názor toho slovníka. A on funguje tak, že on má nejaký zoznam slov a ako náhle tam je slovičko, ktoré nepozná, tak má urobenú takú červenú vlnovku pod slovom. Verím, že si to veľakrát v živote videli. To znamená, to slovo ešte môže a nemusí byť chyba. To znamená, máte skratky, máte odborné pojmy, máte nejakú odbornú terminológiu, ktorej, ktorú on nemá v slovníku, tak sa logicky môže stať to, že vám to označuje ako chybu. Môžete zažiť nejakú situáciu, že ste otvorili dokument, ktorý mal omylom češtinu a angličtinu, tak ste to mali more červený chyb. Začneme najprv tým, že už vieme, kde tá kontrola právopisov a gramatiky je. A ja by som bol rád, aby ste boli schopní od začiatku si urobiť takzvanú výnimku v dokumente, čo je, že predstavte si, že otvoríte napríklad dokument, lebo ste na porade a máte tam nejaké chyby. Mimochodom, chyby, robí vš chyby robíme všetci a ja. A není horšie, keď prídete napríklad na nejaký meeting a potrebovali ste rýchlo urobiť nejaký report, aj ste ho spravili ale sú tam možno nejaké chyby, preklepy. A teraz vy ste si nevšimli, že tam je prosím s tvrdými a čo je strašné, ale už potom všetci riešia na mítingu, videl si, čo tam má prosím s tvrdými, ježiši. Ešte na červenú mu to tam voľnouka, on si to Ježíš. ježiš. Hamba na tisíc honov. Ale čo môžeme urobiť je, že my si tie vlnovky, tie červené zvierazenie vypneme a zároveň si ukážeme, ako sú nastavené pravidlá pre kontrolu. Takže, kliknite prosím vás na kartu súbor, ľavý horný roh, čiže prvá karta. A našou úlohou je dostať sa v tomto vertikálnom menu, možno to máte zabalené, je tam posledná položka, ktorá sa volá možnosti. Možno je to vskryté v tom viac, že to máte zabalené. Otvorte si možnosti. A to, na čo sa pozeráme, je, sú nastavenia a možnosti samotného Wordu. Dobre. Tretia ikona, respektíve tretia položka z hora, je korektúra. Áno, korektúra, alebo po je to kontrola pravopisu a gramatiky. Takže treba ísť sem. Bude to korektúra alebo kontrola pravopisu a gramatiky. Teraz dávajte pozor. Tu na v položke počas opravy pravopisu a gramatiky viete tú kontrolu vypnúť, to je, že by som to očkrtol. A vidíte tam označenie gramatické chyby pri písaní. To nerobte zatiaľ, lebo tým ste de facto vypli kontrolu pravopisu a gramatické chyby v každom jednom dokumente, chápeme sa. Tu by ste že povedali, že vypnúť, hotovo, čau, vypíname, strojeme preč. Ale keď pôjdete nižšie v tom dokumente, je tam položka výnimky a zaškrtnutím položky skryť pravopisné chyby a gramatické chyby ste povedali, že v tomto jednom jedinom dokumente, dočasne som si zatiaľ to počerknutie, tie červené vlnovky vypol. Dajte OK a vidíte, že tie červené vlnovky sú preč. Takže je tam napríklad slovo užívateľská príručka, po slovensku by to bola používateľská príručka, takže keď máte napríklad názvy kníh, nejakých titulov, alebo napríklad je tam použitá nejaká odborná terminológia, tak už mi to nebude svietiť tak na červeno a nebude to vyzerať tak katastrofálne. Takže ja som si definoval výnimku len pre tento dokument. Keď teraz tlačíte F7, všimnite si, že ja stále to viem zapnúť a znovu začať kontrolovať. No, to nie je problém. Takže keď znovu stlačím, všimnite si F7, už to mám počerknuté na červeno, v tej novej verzii tzv. score veritore a mohol by som samozrejme kontrolovať tie jednotlivé texty po slovách. Napríklad tu okrem toho, že to má byť používateľ, tak je tam užívateľská, mohol by som si užívateľská, takže je tam napríklad slovo smartartu, mohol by som si ho prijať do slovníka, aby sa nezobrazovalo ako chyba. <coughs> Takže tým chcem naznačiť, že vy si viete ešte raz dočasne vypnúť, alebo skrátka ako keby dať výjimku v tom dokumente na to, aby vás to tam neotravovalo. Ak sú tam napríklad chyby, je tam, že, pretože rámčeky s popiskami, mohol by som povedať, že s popismi, Takže, nie vždy sa stane to, že ten editor vám buď označí slovo, ktoré nesprávne, alebo vám minimálne povie, že toto slovo zatiaľ nemám v slovníku, pozri sa na ňo, ale môže sa stať, že ani jedna z tých alternatív, ktoré vám ponúka, nie je správna. Takže logicky musím to prepísať manuálne. To sa takisto bežne deje. Takže aj v tomto prípade by som mohol dať, že rámčeky s popismi, povedzme, vidíte, toto slovo je v slovníku, takže už mi ho nezobrazujú ako chybu. Takže. Keď takto prejdete, samozrejme ten dokument, tak sa vám zlepšuje skóre v tom editore. Oni záverne začali používať to skóre, aby ukazovali také gamifikačné prvky, to znamená také, že prvky na to, aby ste sa akoby s tým dokumentom hrali, aby to bolo pre vás zaujímavejšie, aby ste boli schopní alebo ochotní skorej opraviť príslušné chyby. Takže viem si takto pekne skontrolovať ten dokument, prejsť si ho, Samozrejme, keď tam je nejaké slovo, ktoré považujem za správne, napríklad to slovo odznačíme, dajme tomu podľa lexikona slovenského jazyka alebo nejakého krátko slovníka sauky bolo v poriadku, tak tam pridám do slovníka. Dajme tomu, že slovo enter je v poriadku, tak si ho pridám do slovníka. Dajme tomu, že slovo Ernest Ploch, je, to je názov nejakého zákazníka, dajme tomu, že to je v poriadku, tak nám pridám do slovníka. Je tam pán očenáš, je to v poriadku, viem si ho pridať do slovníka, Takže víte, sú tu napríklad názvy alebo teda mená prezískania nejakých zákazníkov, nejakých odberateľov. Mm. Takže až sa nakoniec dostanete na nejaké skóre 100%. Čo znamená, že som si prešiel celý ten dokument a všetky tie slova, ktoré sú počerknuté na červeno obsahu tie vlnovky boli prejdené. Neznamená to, že ten dokument nemá žiadne chyby. Stále mať môže. Aj pravopísne, aj študicické, akékoľvek. Ale teda minimalizoval som, dajme tomu, tie niektoré typy chýb. Prosím vás, na nejakom prázdnom riadku urobte nasledovnú vec. Napíšte 1, lomítko 2. Ešte raz napíšte 1, lomítko 2. Ak slažíte medzeru, stalo sa to, že Word vám to opravil a urobil z toho jednu polovicu. Možno ste niekedy zažili situáciu, že ste napísali nejaké špeciálne znaky a zrazu sa stalo niečo zvláštne, že Word vám to začal opravovať. Alebo dajme tomu, že by ste začali písať a robiť smajlíka, tak normálne on podporuje tie emojis. To znamená, keď napíšem dvojbodku, klasickú pomočku a okrúhlu zátvorku, tak on začne samozrejme robiť aj tie emojis. Áno. Ukážem to ešte raz, normálne dvojbodka, napíšem minusko a okrúhla zátvorka, všimnite si, on mi to automaticky prekonvertoval. Toto, čo vidíte, sú automatické opravy, zabudované vo Worde, Inak, keby som dal krok späť, tak mu poviem, že nie. Že nerob to. Čiže on keď vám urobí nejakú takúto úpravu, poviete si, že máme, čo sa stalo? Hej? Vždy, keď aj vy urobíte nejakú chybu, alebo si poviete, že to som nechcel, a keď to spôsobí ten Word, vy vždy krokom späť, alebo ctrl z povedať, že no tak toto ne. Že nerob tú úpravu. Chápame sa? Takže keď vám aj niečo ten Word začne úpravať, a vy ale to som nechcel, tak vždy ten krok späť funguje. Vyskúšajte inú vec dajte okrúhlu zátvorku, napíšte Ečko a znovu okrúhlu zátvorku. Čiže do okrúly zátvorek napíšete Ečko a toto je ďalší spôsob, ako sa dá generovať euro. Áno, ďalší. Alebo vyskúšete dať Cčko do okrúly zátvorek, to je copyright. Alebo Rko, to je rezervit. Alebo ja neviem, TM, to je trademark. Takže vidíte, že tu je kopec zaujímavých transformácií, tzv. automatických oprav, Vyskúšajte si napríklad, že a, môžeme dať, že... Aha, to vlastne nepôjde, lebo nemáme teraz nastavené. Čiže zatiaľ sme mali okrúhle zátvorky a tam boli znaky. Ečko, C, -čko, R, Tmko, hej? No. Teraz. Ďalšia taká štandardná úprava, napíšem napríklad slovo dnes, som na novom riadku. Všimnite si, keď dám medzeru, tak prvé čo urobí je, že on transformuje prvý znak na veľký znak, lebo on vidí, že keď ide nový odsek, tak daj prvé veľké písmeno. Všetky tieto úpravy, ktoré si ukazujeme, sú súčasťou tých korektúr toho editora a to si teraz vysvetlujeme. A ja vám zakúkažem taký neštandardný spôsob, ktorý ja používam pre rýchlo rýchle zadávanie nejakých pasáží, nejakých častí, nejakých víziev, v skratke nejakého textu do dokumentu. Kliknite na kartu Súbor, otvoríme tie možnosti, ktoré sú v položkou Viac a otvoríme si ešte raz tú korektúru. My sme v tej korektúre zatiaľ mali to skryť pravopisné chyby a gramatické chyby. Ale videli ste, keď som dal F7, a zapol som to, tak som ich zrušil. Ja by som bol rád, aby v tej korektúre ste išli do položky možnosti automatických oprav. To je o tom, čo sa rozprávame. A všimnite si, v automatických opravách máte opraviť dve veľké začiatočné písmena. Takže keď omylom držíte Shift alebo ste mali Caps Lock, tak on vám opraví dve veľké počtočné písmena za jedno veľké počiatočné. Všimnite si, druhá položka je používať veľké začiatočné písmena žiadkovie. To je to, čo sme teraz robili. čo som napísal malé dnes a opravil prvé písmenko na veľké. Všimnite si aj neumyselné použitie klávesu Caps Lock. Čiže toto všetko, čo tu vidíte, sú štandardné automatické opravy, a keď sa pozrite bližšie, tu nás sú veci, ktoré sme testovali, ktoré sme sa učili, že keď dáme do okolí zátvorek C, urobí to copyright. Vidíte, trademark, sú tam aj tie smajlíky. A teraz nová vec. Ono to funguje tak, že je to tzv. rýchle nahradenie, tzv. niečo za niečo. Sem, kto máte nahradiť, napíšte uh, DDP. Napíšte sem DDP. Tak možno to tam už budete mať z minulého školenia, uvidíme. A napíše sem, dobrý deň. Asi máte, že? Dobre. Prosím vás, keď to tam náhodou máte, tak tu je položka odstrániť, keď to chcete vyskúšať sami. A ja si sem dám, že dobrý deň, pán XYZ. A dám bodku napríklad, alebo pani, to je jedno. A dám pridať. To, čo som teraz urobili, je, že ja som povedal že keď sa mi v tom dokumente vyskytne reťazec, to znamená slovo DDP, mne sa automaticky transformuje na dobrý deň pán XYZ. To znamená, ja už nikdy v živote nemusím písať dobrý deň pán XYZ. Ani to odnikal kopírovať. Mimochodom toho textu tam môže byť viac. To znamená, ja použijem automatické opravy na to, aby som podstatne rýchlejšie zadával rôzne vety, výzvy, ja neviem, o Znenia nejakého paragrafu. Takže dám OK. Dám OK. A teraz napíšeme na nejakom prázdnom riadku, že DDP a nech sa páči. Dobrý deň, pán XYZ. To, čo sa stalo je, že ja som využil ten efekt rýchloho nahradenia, aby mi to vygenerovalo príslušný text. Takzvané rýchle nahradenie, alebo aj v Outlooku sú to rýchle časti. Napísal som ešte raz DDP medzerník a ono to automaticky opravilo. Paradoxne je, že ono to slúži na opravovanie chýb, ale ja som to zmenil, tú filozofiu, a ja som povedal, že som si spravil na zime to vlastnú skratku textovú, ktorú používam na to, aby to prekonvertovalo na príslušný text. To je možno, že, že riešite nejaký špecifický, alebo prípad taký, ktorý bežne riešite, a možno aj špecifický, a vy už napríklad, keď sa rozprávate s nejakým kolegom, kolegom to je, to je prípad paragraf henté, no 20 a to je 30 a to je 60. Vy si kľudne viete do toho zoznamu dať napríklad normálne paragraf číslo a teraz vám sa miesto toho čísla a paragrafu to prekonvertuje napríklad na celé to znenie toho zákona alebo toho odseku, chápeme sa. Lebo čo teraz budem, otvorím si Slex a budem to tam kopírovať, alebo budem otvárať iný dokument a tam to kopírovať. Vy si takto viete prípade ako keby také najčastejšie sme to hlášky alebo texty, ktoré vy používate, že ja vyzývam vás, lebo ste v tomto a v tomto dní termíne nepredložili dokumenty, tak vás opakovane vyzývam. Viete, čo myslím, že máte nejaké veci, ktoré furt píšete, lebo sa vám to nechce, už ste frustrovaní a teraz ani sa mi to nechce kopírovať alebo to niekde hľadať. Vy si to viete takto pekne doplniť do týchto rýchlych častí, ale napíšete DDP, paragraf 60, ocek ten a rovno sa vám to tam celé pekne doplní. A fungujete. Čiže ja keď napríklad pracujem s nejakým dokumentom na svojom pracovnom počítači, tak to tam mám pripravený aj nejakých 20-30 takýchto skratiek, nazvime to, a veľmi rýchlo si ten dokument potom doplním o tie časti, ktoré tam chcem mať. Jasne, vždy tam doplním aj niečo, čo potrebujem, lebo proste meno a prezisko alebo nejaké osobné údaje, ale viete, to je to hromadnou korešpondenciou, ale hlavne si viete využiť to, že nemusím tam písať opakovať nejaké časti, ktoré sa stále opakujú alebo podľa situácie. Môžeme to urobiť ešte raz. Poďme teda ešte raz na kartu súbor. Dáme viac možností. Dám si korektúra. Možnosti automatických oprav. Dobre, a teraz dajme... Dám si sem, že par a dám, že jedna. Že par je jedna, hej? A tu by som písal na základe paragrafu. Samozrejme, sa môžete dovnútra písať aj ten akože paragraf, značku, hej, ale teraz sa mi to nechce. Na, na, základe paragrafu 1, odsek 2, vás týmto vyzývame na doplnenie a tralala, alebo čo by som robil. Čiže čokoľvek tam môže byť, mimochodom to nemusí byť jedna veta, hej, tam kľudne si vložte tri vetičky, čo potrebujete, dám si pridať, dám OK, OK a už idem. Teraz čítam si mail, čítam si tú o, listinu korešpondenciu, no a to je paragraf 1, ak vyšitý, dám par 1, dám medzerník a idem. Na základe paragrafu 1, odsek 2 vás týmto vyzývam na doplnenie a idem. A neviem, niečo tam chýbalo, nejaký listinný dokument. Takže toto je ako keby dobrá vec, ktorú odporúčam začať používať. Čiže paradoxne my sme tie konvertovania, jedna polovica znaky, napríklad euro, copyright, smileyky, automatický opraviť, použili na niečo, čo mi umožní rýchlejšie zadávať nejaké bloky textu, nejaké oceky, ktoré niekto môže tomu nadávať vata alebo niečo čo tam skratke musí byť, aby sa to nechce od kopírovať alebo hľadať to v nejakých dokumentoch. Lebo keď niečo kopírujete tak stane sa napríklad to, že ten dokument neviete nájsť, alebo kde to bolo naposledy, ale keď to máte takto pekne pripravené, tak akýkoľvek vrdovský dokument si schopný takto nájsť, je to, že pár 1, pár dva, pár tri a už idete. A ešte je lepšie sa naučiť tie paragrafy, lebo tie znaky, alebo odsadenia, alebo v skratke tie odseky, ktoré tam máte, si lepšie osvojíte, lebo už viete, že toto je paragraf ten a ten, čiže na konci dňa to má tú výhodu, že lepšie s tým rýchlejšie pracujete, aj si to lepšie zafixujete, možno niektoré tie časti toho zákona, alebo tej vyhlášky, alebo nejaké usmernenia, ktoré tam máte. Dobre, dajte si ešte raz každý jeden ten príklad na toto, dajte si niečo iné. Že poprosím doplniť, ja neviem, dokumentáciu, alebo že môžete mať aj, bežne sa robí, že máte, že chyba 1, 2, 3, chyba taký dokument, Takže si kľudne urobte ešte jedno rýchle nahradenie alebo tzv. rýchle časti.